Vítam vás pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu a tentokrát si povieme niečo o domácom čistení čipov. Pokiaľ sa vám náhodou nechce dať ten čip čistiť profesionálne priamo do firiem, ktoré sa na to špecializujú, majú na to školenia, taktiež používajú naozaj že kvalitnú chémiu, aby to dokázali dokonale vyčistiť, lebo predsa len každý čip potrebuje trošku inú tú chémiu, ale viete to robiť aj doma. Jediné, čo potrebujete, vlastne takáto sada na čistenie, to znamená, máme tam niekoľko tyčiniek, je tam takáto chemikália, ktorá sa celá vlastne, ktorú naniesete na, na túto lyžičku, s tým si krásne vyčistíte čip. A samozrejme, okrem toho musíme si vyčistiť aj celú šachtu čipu. Najväčší bordel, takzvané, alebo tá najväčšia špina sa nachádza vnútri v šachtičke. Takže keď si otvoríme foťák, tu nám máte šachtičku, tam sa nachádza najväčšia špina z toho fotoaparátu a teraz si predstavte, že napríklad toto je 1Dčka, má 10 záberov za sekundu, ja jej dám plnú kalbu, to znamená, dáme naozaj tých 10 záberov za sekundu a v tom momente ten bordel, ktorý tu mám v tej šachte, sa mi rozvíri a dostane sa na ten čip. Čiže prvá vec pri čistení čipu, musím si ho naprv vyfúkať. Na to existuje takýto balónik, robí sa to tak, že fotoaparát sa dá takto kolmo dole, aby to samostatne vypadávalo a jednoducho si to krásne vyfúkam. Samozrejme, môžeme ten balónik dať trošičku aj trošku nižšie. Dávajte si pozor, aby ste si tu na nedoškrabali vlastne matnicu, prípadne zrkadielko. Takže idem a zase trošičku fúkam, aby som ten najväčší bordel, čo tam mám, dostal odtiaľ preč. Tak, keď to máme takto vyfúkané, tak môžeme si zobrať pinzetu a trošičku detailnejšie to vyčistiť. Samozrejme, úplne najideálnejšie podmienky doma máte v kúpeľni, kde máte trošilinku pod tlak, dávajte si pozor, aby tam naokrát nebola veľká vlhkosť. Všeobecne to čistenie by sa nemalo už robiť v nejakých zaprašených priestoroch. Naozaj predajne, alebo teda servis má na to špeciálne miestnosti, ktoré majú u sebe podtlak, to znamená, vysáva to vzduch. A teda pretlak a vytlača to ten vzduch von, aby tam naozaj bol čistý vzduch, klimatizovaný, aby tam nebol bordel ani nič podobné, čo by sa vám to následne nenanieslo. Ďalšia vec, čo pomocou pinzetky si odtiahnem všetok viditeľný bordel, to znamená, keď tu mám nejaké vlásočničky, tak to pomaly povyťahujem. Prípadne, keď chcem byť naozaj profesionál, tak si zoberiem takto rukavičky, aby som mohol trošku siahnuť aj na to zrkadielko, aby som si ho na ňo nenatiahol vlastne nejakú mácnotu z mojich rúk. Takže, tak tomu môžem si pomocou ukazováku trošku nadvihnúť to zrkadielko a vyčistiť aj bordel, čo je vlastne medzi zrkadielkom a lamelou clony. No ešte trošku bordelu. Dobre, super. Keď už mám teda toto vyčistené, potrebujem si samozrejme vyčistiť toto zrkadielko, čiže použijem na to prvú špachtličku, na ktorú si natiahnem trošilinku tohto olejčeku. Samozrejme, nemusíte tam dať extrémne veľa, také 3-4 klapky na to bohate stačia. A následne si veľmi jednoducho pohybmi prejdem cez zrkadielko. Stále kontrolujem, aby som ho mal čo najčistejšie. To znamená, tam, kde vidíte bordel, skúste to ešte prejsť 2-3 krát a naozaj uvidíte, ako to zrkadielko je krásne čisté potom. Tak, to isté vlastne robíme s matnicou, ktorá je hore, takže tú matnicu tiež veľmi, veľmi decentne prejdem. A následne druhou stranou si to poutieram. Takže ešte raz zrkadielko si prejdeme a druhou stranou si to trošičku utreme. Tak. Opäť raz pozrieme, či sa nám niekde neotrhla nejaká špinka. Môžeme to trošilinku prefúkať, zase dávame ho dole, aby ľahko vypadol. Super. Keď už máme teda vyčistenú šachtičku, tak urobíme si referenčný snímok, to znamená, odfotíme si biely papier s objektívom na clone 16. Vďaka tomu už vidíte, kde budete mať bordel na čipe. To znamená, ako náhle mám čistú šachtu, dám tam objektív, odfotím si nejakú fotku bieleho papieru, následne v počítači si pozriem, kde približne by mal byť ten bordel a môžeme teda otvárať čip. Keď máme teda referenčnú snímku odfotenú, aby sme teda videli, kde máme tú špinu, tak zoberieme si ešte takú lupu, s ktorou ako náhle si krásne dokážeme otvoriť čip a bez problémov vidíme ešte, kde máme tú špinku, aj napriek tomu, že na fotke to nevidieť.
tú lupu, jak sa to volá, mikroskop. Idem si preňho, chlapci. Daduška, dones mi prosím ťa kavičku jednu zatiaľ. Takže, potrebujeme teda takéto špeciálne kukatko na senzor. Tak nepotrebujeme. Pohoda, to je jedna... Daduška, to je jedna dečka, pozri. To ešte utreme. Pohoda, nič nerieš. Pozri, potírame toto. Nechaj tak. Nie, to prosím ťa, to je jedna dečka, tá vydrží, to utreme a pokračujeme, ne? Však takto sa doma čistí senzor. No, alebo ani neutreme. Z toho bude popolník. Prepáč. Ja som vždycky chcel mať popolník, pozri. Pokiaľ teda nechcete, aby vaše domáce čistenie snímaču skončilo podobne ako moje, to znamená, urobil som si z neho už nový popolník, určite to odneste profesionálom, ktorí sú vyškolení na to, robia to v naozaj dobrých podmienkach. Dúfam, že vám teda táto krátka recenzia, nerecenzia pomohla. Nezabudnite sledovať pravidelne náš magazín, pridávame tam teda najnovšie videá, nejaké novinky. Ale chod si do prdele. A vlastne viete, čo je dneska za deň? 1. apríl! To vám hrabe alebo čo? Dneska nenatáčame?